A ideme tak, že... Dobre, idem tak. Ideme a... Idete. A ideme. Auto bude horieť, tak ho dáme medzi tých ľudí, ktorí sa tam rozprávajú. A uvidíte, čo... A prečo ti to hovorí? Mi to povie, prečo ti to hovorí? A vidíte teraz, ako keď vybuchne GTAčko 4. Auto. Fú, videli ste to? To si zomrel. O tom spravil skôr. A teraz dívajte na Tyra. Joj. Museli sme sa spavnúť tu. Viete. Asi ako voľku. Koľko minút? Jojo, koľko minút? 3 minúty. Dobre. A teraz ideme nejako tak. Ideme ukradnúť auto a ideme získať motorku. Keď získame motorku, tak nám môže dávať challenger. Na toto som sa mal popozerať. Lebo už sa zapli lapy. Teraz môžeme ukradnúť toto. A dívajte, ako jazdím. Teraz to takto. A už tu máme jednu motorku, ale tu nemôžeme stratiť. Takže ideme rovno sem. Musíme si rýchlo vyčkať na auto. Ale máme tu hneď jedno auto. A to má zastav nejako a rýchlo to musíme spraviť. To nám ujde auto.